Tak, dobrý deň. V prvom rade ďakujem za pozvanie na túto veľmi inšpirujúcu konferenciu. A všeobecne otázka vzťahu rastlín a radioaktivity je tu minimálne od začiatku 20. storočia, keď Marie Curie Sklodovská objavila radioaktivitu. A udalosti za posledných 30 rokov nám dávajú určitú možnosť poznať tento vzťah bližšie a taktiež nám dali určité neočakované vedomosti. Tak pozná niekto tento obrázok, ktorý je za mnou? No, vy ste určite nedávali pozor v škole. Ale možno sa to ani v škole neukazovalo. Takže to je v roku 1986, 26. apríla, sa stala jadrová havária v Černobylskej jadrovej elektrárni. A v dôsledku toho v súčasnosti je 40% Európy kontaminovaných céziom, 137, to je radioaktívny prvok, do úrovne 4000 becquerelov na metr štvorcový. Tak vlastne tieto čísla vám určite nič nehovoria, tak čo to znamená 4000 becquerelov na becquerelov? Aby sme, je to veľa alebo málo? Čo myslíte, je to veľa alebo málo? Dobre, tak uvidíme, dobre? Napríklad, vieme, že prirodzená radioaktivita orných pôd, lebo všetko je radioaktívne. Toto je radioaktívne, aj ten fotoaparát je radioaktívny s tým veľkým objektívom. Tak presne ten, áno. A možno, že ešte aj nejaké iné fotoaparáty sú radioaktívne. Asi všetky. Tak ďakujem. Tak prirodzená radioaktivita pôdy môže byť až 1000 becquerelov na kilogram a dokonca, ak máte rady umelé hnojiva, tak kilogram superfosfátového hnojiva môže mať aktivitu až 5000 becquerelov. Takže 4000 becquerelov, aj keď väčšina Európy je tým kontaminovaná, nie je nejak obzvlášť veľká radioaktivita. Tak vráťme sa naspäť k Černobylu a asi 1 až 2 roky po havárii tam boli sa objavili rôzne anomálie, viete, ako niekedy počujete radioaktivita, máme teraz veľkých potkanov, viete, takýchto, alebo psi s dvoma hlavami. Tak takéto niečo sa tam objavilo, tu môžete vidieť na strome vyrastol jeden takýto útvar, ktorý dokonca nazvali Witch's Broom. Ale, takže môžeme povedať, že radioaktivita sa rovná nebezpečiu. Súhlasíte? Ale ja vám teraz v krátkosti počas týchto zo pár minút ukážem, že to síce platí, ale nie vždy. Tak čo je veľmi zaujímavé, je keď sa vrátime späť Černobylu, že v súčasnosti 25 rokov od havárie je všetko naspäť v normále. Tu môžete vidieť krajinku a všetko vyzerá úplne perfektne, až na to, že je tam signifikantná kontaminácia radioaktívnymi izotopmi. Takže vlastne tieto rastlinky veľmi šťastne rastú v radioaktivite. Teraz otázka je, ako je to možné? Čo myslíte? Tak to by som aj ja rád vedel, ako je to možné. A aby sme to troška vyskúmali, keďže my veci radi skúmame rôzne veci, nebudem zachádzať do detailov, ale tak konkrétne my sme založili dve pokusné políčka v Černobylskej oblasti. Tu môžete vidieť mapku. Tá veľká značka tam značí Černobylskú jadrovú elektráreň. A my sme založili jedno políčko v neradioaktívnej oblasti, priamo v meste Černobyl, čiže tá oblasť bola dekontaminovaná a má radiáciu tých 1400 becquerelov. Iba pripomínam, že kilogram superfosfátového hnojiva môže mať až 5000 becquerelov, takže keď nemusíte hnojiť, ani nehnojte. Teda môžete hnojiť napríklad maštálnym hnojom, to neviem, ako má radioaktivitu. No a druhé políčko sme založili v radioaktívnej oblasti asi 5 km od Černobylskej jadrovej elektrárne a má asi 20-krát väčšiu radioaktivitu. Tak tu je vstup do nášho radioaktívneho políčka. Vidíte, sú tam všetky potrebné značky. A tento výskum sa robí v spolupráci s ukrajinskými kolegami. A my sme tam zasadili rastlinky a po roku sme ich zozbierali, potom znova zasadili, znova ich zozbierame a takto už máme teraz, myslím, štvrtú generáciu.
A tu je konkrétne obrázok soje, ktorá sa zozbiela prvý rok. Môžete vidieť, semiačka, ktoré boli pestované v radioaktivite, sú menšie, troška vyzerajú inak, že? Ale keď sa už pozrite na lan, tak tam nevidíte nejaké veľké rozdiely. No a my tieto semiačka zoberieme a analyzujeme ich na proteíny. A vlastne, takže... Ale určite vás zaujíma radioaktivita semien, že? Tak to je presne tento obrázok. A tu môžete vidieť... Tu môžete vidieť, soja je troška, obsahuje troška viacej radioaktivity ako lan, ale nie je veľmi veľa, 21 becquerelov na gram. Takže lan absorbuje menej radioaktivity. Takže sú semena vôbec nebezpečné? Rastliny, ktoré rastú v radioaktivite, ako veľmi sú nebezpečné? Sú nebezpečné? Tak najprv si musím povedať, že radioaktivita je všade okolo nás, ako som už uvedol názorný príklad s fotoaparátom, alebo napríklad, čo si ešte vyberiem. Tak môžete vidieť, napríklad liter olivového oleja má 182 becquerelov, dokonca liter mlieka 52 becquerelov, a to je nachádza dobrá správa pre pivárov. Pivo má len 14 becquerelov, ale ale a prosím vás, deťom nedávajte pivo na raňajky, nám už tam ukážem. A tu je zase zlá správa pre kavičkárov. Kilogram kávy môže mať až 1000 becquerelov na kilogram. Takže a naše semená zozbená z Černobylu majú 21 000 becquerelov na kilogram. Soja a lan iba 1600. Tak toto analýzou proteínov my môžeme zistiť rôzne veci. Rôzne vedecké veci. Tu vidíte jednu vedeckú schému, ktorá nám hovorí, aké proteíny sa akumulujú v rastlinách, ktoré rastú v radioaktivite oproti tým, čo nerastú v radioaktivite. Môžete vidieť, naľavo je soja, napravo lan. Čiže aby som to preložil do ľudskej reči, tak vlastne predpokladáme, že rastliny sa adaptujú na radioaktivitu tým, že menia produkciu viacerých proteínov. Tieto proteíny pomáhajú napríklad rastline chrániť sa voči radiačným poškodeniam a zároveň prispôsobia prebiehajúce biochemické procesy novým podmienkam. Takže prečo je tento výskum dôležitý? Preto, lebo jadrové hnevody sa z času na čas stanú. Máme tu Černobyl 1986 a potom sme si všetci mysleli, že sa to už nemôže opakovať. A čo sme tu nemali tento rok? Mali sme tu Fukushimu. A hrdí Japonci museli veľmi potupne priznať, že áno, stalo sa to aj nám, v tej našej perfektnej krajine. Ja som tam žil 3 roky a milujem Japonsko. Japonsko. Takže ak budeme... moment. Nedomýšľajte, chcem si povedať japonské jedlo, viete. Čo varíme aj teraz doma. Dobre, tak to už dokončíme, dobre? Dobre, tak ak... Toto je fantastická konferencia. Budúci týždeň mám prednášku na vedeckej konferencii v Dijone, tak tam by som si to nemohol dovoliť, tak to viete. Ale tu nás si to aspoň užívam, dúfam, že sa nehnevate. Tak. No však prečítajte sa. No. Tak ďakujem. Tak bolo mi potešenie.